Zdravím vás, toto bude by iba také krátučké video. Ukážeme si uh, klan versus klan. Chcem tam nejaké veci vám povedať, lebo čo sa týka um, toho klanového týru, v ktorom sme a potom aj toho personál tíru, v ktorom sme. Ja som bol napríklad teraz v šestke. Tak mám taký pocit, že úplne neviete, že ako to funguje. Čiže ako sa to má a podľa čoho sa to odvíja. Um, váš klasický um, ako keby tento týr, v ktorom ste v klan versus klan. Keď sa pozriete na váš týr, tak nevidíte nič špeciálne, proste vidíte, že ste splnili alebo nesplnili nejaké tie uh, milníky. Ale keď sa pozriete na napríklad týr 6, tak tuto vidíte, že napríklad v týr 6 uh, sú klany, ktoré mali od 5 miliónov 62 tisíc do... Hej, skoro 16 miliónov. Tá horná hranica je pri týr 6 v podstate jedno. Týr 4 vidíte, že. 3,25 až 3,7 milióna. Čiže v podstate, síce to pri tomto tier 5 napríklad ja nevidím, lebo som v tom konkrétnom týre, ale vieme si pozrieť, že 3,782 až 5,061 sme v podstate túto. Čiže od tých nejakých 3,8 milióna do 5 miliónov uh, sú ľudia v, uh, v tier 5. Ono sa to vždycky odvia od toho predošlého uh, turnaja a podľa toho vždycky váš klan um, má tieto rewardy a podľa toho ste v nejakom tom danom týre, podľa toho dostanete aj tieto um, asesorky. Hej, môžeme, môžeme si ich rovno vybrať. Bude tam niečo zaujímavé. OK, to nie úplne hrozné. Na to je, to je veľká pohodička na ogrinoch a uh, škoda na čo uh, veľmi, veľmi slabý banner, keby to bol reaction, tak by som ho nechal, ale hen tento OK na andedoch uh, a toto je tiež slabúčke no dobre, to, toto nechám niečo z toho pokuchtím um, čo som chcel ukázať vám sú tie personal rewards, lebo tam mi príde najviac, že ľudia tomu nerozumejú Personal Revardy sa rátajú podľa toho, koľko ste mali bodov v poslednom CVC, ktoré malo tiež personal Revardy. <coughs> aby, aby sme, to ukázali na, <coughs> na príklade, tak ja vám ukážem Op. hop, takto pekne, krásne. Trošku to, trošku to preskrolujeme. No, toto napríklad, bolo u nás posledné CVC, áno. S, týmto, s týmito bodmi by som sa absolútne ja nedostal do tier 5, teda do týr 6 v tých personál. A na tom vám chcem ukázať, že sa to počíta proste podľa toho predošlého. Nie podľa tohto, ale podľa toho predošlého. Je to inak vidno aj v tej, a uh, Dobre, keď už vám ukazujem tento, už by som vám mohol ukázať aj ten predtým, aby ste videli, o čom hovorím. v tom predtým v tom predtým som mal nejakých 415 tisíc bodov, hej. A kvôli tomu som aj v tomto CVCčku v tier 6 a nie niekde nižšie. Keby sa tam počítalo toto, tých 250 tisíc, tak by som bol, môžeme si hneď ukázať, že kde, Napríklad Tier 5, asi by som bol v Tier 5, keby som bol, lebo tam boli ľudia um, momentálne od 242 tisíc do 327 tisíc z toho predošlého CVC, ktoré malo personál Revardy. Dúfam, že ste to pochopili ako ono to na, prvý, uh, na prvé vypočutie, ono to môže znieť uh, trochu, trochu tak, ako keby metúco, ale reálne, reálne to nie je nejaké extra ťažké na pochopenie. Ďalšia vec, ktorú by sme si mohli ukázať, uh, tak sú určite eventy, čo budú cez Vianoce. Teraz to bude taký myšmaš. Um, bude dvojnásobná šanca, to je, to je už uh, pravidelné, takže na tom není nič zaujímavé, ale, ale zároveň s tou dvojnásobnou šancou bude 24. až do 25. rána uh, 10-násobná šanca na Beka. Hop, ja možno vtedy aj otvorím, lebo Beck je jeden z najlepších hrdinov um, na Draka 25 a aj na a teda celkovo na Draka a aj na Ice Golema. Aby som tie týmy mal možno ešte rýchlejšie. Neviem, neviem, minimálne Ice Golema by mi by mi celkom zlepšil, ale aj ten aj ten Drak asi by som možno radšej farmil 25 ako 24ku. Neviem, ťažko povedať, je to také, je to také šeliaké, BK isto všetci poznáte, healuje a jednotkou, a dvojka rimovuje buffy, dáva continuous healy, dáva poizny na enemákov a to, čo ho robí úplne špecifickým, je, že na targety, ktoré majú na sebe poison, vaši spojenci uberajú o 20% väčší damage, plus má ešte aj crit auru, parádne staty, Jediné, čo Bekovi nehrá do karát, je, že si ho zobral za avatara Chosen, <laughs> čo Fly Elite. <laughs> <Ne>. <laughs> Dobre. A posledná uh, je v podstate Vityr, ktorá je event ako keby uh, hneď po Bekovi, čiže od 25. do 26. A ona je veľmi zaujímavá, je to určite jediný hrdina, ktorý má AOE Leech. Keď spomíname Leech, tak ja by som vás trošku o tie suby, hej, ostáva 25 do 1000. Tš, tš, tš. Mohli by sme, mohli by sme niečo. Zároveň dáva continuous heal um, na random spojenca, increase defense, zase uh, predlžuje duration tých continuous healov. Zároveň ich ešte aj ako keby znova aplikuje. Niečo ako, sícia robí s HP Burnom, tak táto Vityr robí s Continuous Healom. Uh, removuje všetky debuffy, healuje ich podľa EA Max HP. A vždycky na začiatku kola dáva Continuous Heal na to, kto má najmenšie HP. Čiže celkovo je to taký healer. Um, na prvý pohľad by ste možno mysleli, že bude nejaký agresívny hrdina, proste je tu prepichnutá dýka, dve ruky, dve ruky ty kokos vzadu, dve ruky vpredu, samé proste oné ty kokos túto krvou proste kríže dané, akože pekný skin, taký, taký strašidelný, taký dajme tomu, hodí sa to proste do tých demon spawnov, fakt je to taký demonický skin, ale pritom je to hrdina, ktorý vás chce hýlovať, chce pomáhať ostatným, je to proste pacifista. Najradšej by bol, keby všetci žijú <laughs> spokojne až do smrti. Um, čo by som vám tak ešte možno povedal, zase by som premostil späť k tomu cvc um, ono, sa tam, ono sa tam dá nahrábať body, keď vidíte, že free-to-play uh, človek to dokáže. Ja som tomu tentokrát ani nedával už toľko aj keď to možno, možno neveríte, alebo ja neviem, ale nedal som do toho to ani zďaleka toľko času ako zvyčajne, lebo pred tým CVC som si kľudne uh, niečo klíkal proste aj pri práci, som si tam vždycky dal niečo buď farmiť, alebo tie Faction Wars a tieto veci. Proste odrobil som si nejaké veci v práci a potom doma som si niečo tak ešte dokončil. Ale teraz, ty koksov, asi, asi všetci, čo robíte to, tak máte, že pred Vianocami sú proste zhony a takže ako nestíhalo sa vôbec nič, takže doma, doma som si čo to porobil, ale, ale aj tak som bol z väčšinou buď unavený, alebo som si šiel zahrať nejaké hry s kamarátmi, alebo pozrieť nejaký seriál. Takže dal som 400 000 bodov, aj bez toho, aby som do toho dal nejaké extra veľa času. A keď by som mal vám ako keby povedať, čo mi dalo asi tak najviac bodov, tak určite strašne veľa bodov mi dalo, že som si odkladal hrdinov um, na fúznutie. Tuto v tých Fragments a monoch som mal až 3 um, až legendy. V podstate som tam mal Vlada, mal som tam uh, Kleopteryx a mal som tam aj Urosta, mal som tam ešte aj ďalších epic hrdinov, aj tohto Darkala tohto Vildraxa. Takže to bolo hneď asi 100 000 bodov. Plus ako vidíte hneď som ich aj asendol, To vám dá ďalších asi 2 000 bodov za každého. Plus som ich každého dal aj um, nejaké piva som im dal, aby aj to vám dalo zase nejaké ďalšie body. Um, neotváram žiadne šardy cez tu Tuto som mal nejakých 2000 medailí alebo 2300 medailí skoro. Takže to boli tiež nejakých asi 20 000 bodov. Um, behám 3v3 <laughs> mal, mal som si už nahodiť obranu no <laughs> Ak aspoň vidíte že naozaj mám zhodenú celý čas behám 3v3 tak aby uh, som vždycky minul všetky tie, tieto tokeny um, čiže miniem tie klasické, miniem tie free 10 čo máte z questu kúpim si ešte za 15 gemov a kúpim si aj za 40 gemov Teraz som v gold jednotke, čo je najnižšie za posledné asi 2 mesiace, ako som bol, ale aj keď ste v gold jednotke, aj keď ste v silver jednotke, stále tá 3v3 vám dá hodne bodov za um, málo práce, hej, málo tých gemov, ktoré do toho musíte dať. Um, čo sa týka Faction Wars, tak tá už není taká podstatná, čo sa bodov týka, lebo už tam, už tam není um, taká nádielka bodov. Ako vidíte, dneska som ešte ani uh, to neodohral a lebo už som bol na tých 400 tisícoch, takže už som si povedal, že um, aj tak, aj tak nemusím to nejako ďalej hrotiť, ale teda Faction Wars chodím, chodím tu 21 um, počas CVC, na úplne všetkých, tuším okrem najdrevenantov. Um, áno, áno, na všetkých okrem najdrevenantov. Um, takže nie, dokonca aj na tých, na všetkých, už na všetkých chodím 21, áno, áno, áno. Um, čiže toto arénu úplne klasický, klambo sa uh, väčšinou v ten jeden deň dáme úplne všetkých, uh, dangi, dangi väčšinou chodím, pavuka, aj som ho najviac chodil, potom som si do ešte nejaké arkenkypy, aby som mohol poasendovať tých hrdinov. Určite sa vám oplatí spraviť si eventy a turnaje, ktoré sú akorát aktuálne, takže napríklad ten Champ Train, uh, ja som ho síce nespravil celý, ale, ale čo si som tam proste porobil. Um, a, a to, vám, to vám tiež dá kopec bodov do CVC, hlavne keď dáte hrdinu na Six Star, tak to sú, to sú riadne nadielky bodov. Um, čo sa týka Forge, som mal 250 perceptionov, lebo naposledy som nešiel do nuly. Resilience som mal tiež nejakých 250, mal som týchto Fortitude nejakých 50, uh, Guardianu som mal, viaceré, viaceré sety som mal, um, Pomerne, pomerne dosť toho na foržovanie. Klasicky som si iba nastavil um, autokliker. Vy si to viete na tom Russell Helperi, na Omega Clickery, na Bluestaxe alebo na nejaké mobilnej aplikácii. Proste si iba nastavíte. Uh, buď tá aplikácia to už má spravené za vás, alebo iba úplne najjednoduchšie je kliknutie sem. Kliknutie sem, kliknutie sem kliknutie sem, hej, takýto, takéto klasické, jednoduché si ja mám nastavené na Bluestaxe, ono ti to proste potvára všetko a, a potom to už proste iba zase poroluješ, z toho sú nejaké body a toto môžeme rovno aj predať, všetko to bolo zlé a, a možno vám môžem ešte ukázať, že <laughs> Není to iba, iba na video, ja naozaj všetko mám vždycky rollnuté, hej. Porobil som skoro 500, 500 týchto itemov a naozaj nemám tu žiadne nerolnuté itemy. Proste treba, treba, treba mať či, čisto a poriadok na účte. Dobre, ale aby to video zbytočne nebolo dlhé, toto bolo asi také nejaké zhodnotenie CVCčka, kde tie body môžete získať a... A plus ešte teda aj tie openingy počas Vianoc. My inak, bude, bude asi nejaké video, my budeme asi otvárať 25. Možno by som chcel otvoriť kurník na toho beka. Uvidíme, uvidíme, jak sa ešte dohodneme. Ale aj tá vytýrie je dobrá. Všetko dobré uh, aj vám na prežitie pekných sviatkov. Ja možno videa budem dávať aj cez Vianoce, asi, asi áno. Um, takže, takže možno ma ešte budete počuť alebo vidieť, ale keby nie, tak uh, všetko pekné, užite si tie sviatky. Ja sa dosť teším, po x rokoch sa na tieto Vianoce asi najviac teším. Um, predsa len, keď už robíte, tak je to, je to trošku, trošku pridaná hodnota, to voľno tie Vianoce a tak. A fakt vás chcem poprosiť, aby, aby tie suby tam nalietali. Strašne by som to chcel, jak taký um, vianočný slash novoročný darček, že tých tisíc bol na tom YouTube, bolo by to pekné. Um, takže asi tak. A ako vždycky, vidíme sa pri ďalšom videu a dotedy čauko.